Чогось наша славна Україна зажурилася. Nachádzame sa na Slavíne, ktorý ešte pred pár dňami niekto natriel do farieb ukrajinskej zástavy. Aj keď ja osobne som nebol autorom tohto nádherného umeleckého veľdiela, s autorom som sa na 100% stotožňoval. A nakoľko tento akt vyvolal na internete vášnivé a búrlivé diskusie, taktiež by som sa k nemu rád vyjadril. V prvom rade si treba uvedomiť, že zámerom autora nebolo poškodiť hroby mŕtvych vojakov, ale pamätník, ktorý sa nachádza nad nimi. Pamätník, ktorý roky slúžil ako demonstrácia a prejav moci, agresie a ega sovietského režimu. Sovietským pohlavárom nezáležalo na mŕtvych vojakoch, boli pre nich len štatistikou. Ich cieľom bolo len poukázať na svoju veľkolepost. Aj preto bol príkaz, že pamätník sa musí stať dominantou Bratislavy. Ak by tomu bolo naopak, neposielali by svojich vojakov do krvavých bitiek, častokrát neozbrojených, kde jedinou stratégiou bolo poraziť nepriateľa obrovskou prevahou. Ak sa niektorý z týchto vojakov rozhodol vrátiť naspäť, bol zastrelený svojimi vlastnými. Ide teda o pamätník, ktorý je symbolom sovietskej arogancie a ľahostajnosti voči svojim vlastným vojakom. Po rozpade Sovietskeho zväzu pokračovala Ruská federácia vo využívaní symboliky tohto pamätníku na politické účely, a to napriek faktu, že väčšina vojakov tu pochovaných je práve ukrajinského pôvodu. Väčšina z vás ale tento pamätník pozná ako pamätník osloboditeľov. Z môjho pohľadu sa jedná o pamätník sovietskej okupácie. Zaspomínajme si trochu na históriu, a to konkrétne do roku 1939, kedy nacistické Nemecko a Sovietský zväz podpísali Ribbentrop-Molotov pakt, taktiež známe ako dohodu o neútočení a následnom rozdelení si sveta. Po podpísaní tejto dohody napríklad Stalin napadol územie dnešného Poľska s argumentom, že ide o špeciálnu vojenskú operáciu na ochranu bieloruského a ruského obyvateľstva na území dnešného Poľska. Rovnako ako to v dnešných dňoch spravil Putin s Ukrajinou. O pár rokov neskôr ale Hitler nadobudol dostatok sebavedomia a napadol Sovietský zväz. Sovietskú armádu zatlačil hlboko za hranice Moskvy a to, čo následovalo, poznáme v dnešnej dobe ako veľká vlastenecká vojna. Sovietská armáda bojovala za ochranu svojej krajiny, bojovala proti svojmu nepriateľovi. Na územie dnešného Slovenska nás nikto neprišiel zachraňovať alebo oslobodzovať, snažili sa len poraziť svojho nepriateľa. A potom, čo vyhrali vojnu, zostali na našom území po niekoľko desaťročí okupovať našu krajinu. Ľudí, ktorí nesúhlasili s totalitným režimom a snažili sa proti nemu bojovať, posadili do väzenia, ba čo viac, niektorých z nich aj zabili, ako napríklad Miladu Horákovú. A tá istá krajina, len pod novým názvom, názvom Ruská federácia, momentálne okupuje Ukrajinu. Treba si uvedomiť, že toto nie je vojna medzi Amerikou a Ruskom, ale medzi Ruskom a Ukrajinou. Vojna, ktorá vychádza z pokusov trvajúcich 200 ročia o zničenie a potlačenie ukrajinskej kultúry. Taktiež si ale treba uvedomiť, že toto nie je vojna len Ukrajiny. Je to vojna nás všetkých. Vojna za slobodu. Sláva Ukrajine!